Keby som mal vymenovať všetko a všetky úspechy a medaily, ktoré táto dáma, ktorú dnes, a som rád, že ju môžem privítať pred našou kamerou, ktorá získala, tak asi by to trvalo dlhšie ako celá relácia, pretože tých medailí a pohárov má okolo 90 zaokrúhlene. A som rád, že ju môžem privítať práve v Žarnovici, že som ju zastihol v telocvični. A je to mladá slečna Mária Golevleva. Vitajte u nás. Ďakujem krásne, veľmi ma teší. Tak, aj nás. No a teraz poďme k vysvetľovaniu, prečo a za čo máte toľko pohárov a medailí. Aký šport, alebo je to umenie? Niekto to považuje za šport, niekto to považuje za umenie, takže názory sú rôzne, ale je to tanečný šport, považujeme to tak. Venujem sa tomu od 9 rokov mojich. Začala som v Rusku a do svojich 16 som tancovala za Rusku federáciu a od svojich 16 už som začala tancovať za Slovensko spolu s mojim tanečným partnerom, ktorý je Slovák. Trénovali sme aj v Slovensku, aj v zahraničí. A on vás stiahol na Slovensko? Či áno, ako to bolo? Či áno, prečo áno. Ste... Je to dlhší príbeh, ale zoznámili sme sa cez internet. Cez internet sme sa zoznámili a odvtedy sme tancovali spolu až do roku 2016. A vy teda žijete už tu, alebo dochádzate? Bývam tu už skoro 6 rokov, 5 a pol, skoro 6. A do Ruska chodím raz za čas, lebo tam mám rodinu samozrejme, aj rodičov, takže chodím aj tam, aj učím dokonca aj tam. Ale viac času trávim na Slovensku. A už máte teda slovenské občianstvo? Ešte nie. Prechodný pobyt, stále som Ruska. Stále ste Ruska. Ano. No mňa to zaujíma aj... Práve z toho dôvodu športu, teda, ano. Že koho reprezentujete v tomto prípade? Teraz Slovensko. Dostala som výnimku, takže môžem reprezentovať Slovensko tým, že som už tu dlhšie a reprezentujem už dlhší čas, takže za Slovensko. Áno, no fajn, tak sme sa dozvedeli v čom teda, ale ja viem, že vy máte viac tých športov, teda myslím tých tancov, že to nie je len jeden od 16 rokov, že v rôznych kategóriách tancovali aj sama, aj teda s partnerom. Áno, s tanečným partnerom som tancovala až po rok 2016 a teraz, pred pol rokom, som dostala ponuku solovú, že by som to vyskúšala solo. Nová organizácia, čo ponúka takéto možnosti a chcela som to vyskúšať a ja si myslím, že sa to podarilo celkom. Tak každopádne, áno, to sú naše tie medaily odtiaľ, tak zo všadiaľ teda v podstate, dá sa povedať, tak bolo by fajn, keby ste nám mohli priblížiť, tak každý si vie predstaviť párový tanec, ale solo, teda, že čo tam, ako sama sa vznášate po parkete? Je to určite ťažšie, pretože s partnerom sa vytvára určité vedenie a je to niečo úplne iné. Solový tanec sa veľmi odlišuje, ale zároveň všetky tance máme také isté ako aj v parovom. Takže je to samba, čača, rumba, pasodobo a jive. A troška sa odlišujú zostavy, pretože sú smerované viac na solového tanečníka a nie na pár. Ale v podstate hodnotenie, hudba, tie tance, oni sú také isté. Aj kroky, aj tie choreografie? Kroky sú také isté, ale treba choreografie prispôsobiť tomu, že tancujeme sami. Áno, že nesmie sa vytvárať pocit, že musí tam byť partner, alebo je to zakázané. Že vám tam chýba vôbec volať. Áno, je to zakázané, takže musíme tie zostavy robiť tak, aby sme vyzerali ako solní tanečníci. Pôsobicu verejne. Dobre, no samozrejme nemôžeme vymenovať všetky tie úspechy, lebo sme spomenuli, že teda je ich okolo vyše 90, ale teda na Slovensku a v minulosti viem, že ste majsterka Slovenska. Áno, akademická majsterka. Akademická, to znamená čo? Reprezentovali sme fakultu. Takže to sú tanečníci, ktorí študujú na vysokej škole a stali sme sa majstrami v roku 2015. To bolo ešte s tým partnerom? Áno. To ešte, Dušan Klimo, No bolo by fajn teda ho aspoň spomenúť. Partnera zároveň aj priateľ. Keď diváci teda aj vidia z tých fotiek a z videí o chvíľku. Dobre, tak no a to bolo teda také najväčšie naposledy, alebo, no samozrejme ja viem, že teraz nedávno, myslím minulý mesiac, ste získali ešte väčší titul, ktorý teda už je asi neprekonateľný, pretože ste majsterka sveta. Áno.
No, s tanečným partnerom asi to bol najväčší výsledok, že sme sa stali akademickými majstrami Slovenska. Takisto sme reprezentovali samozrejme Slovenska na majstrovstvách sveta aj v zahraničí. Vystupovali sme na rôznych medzinárodných súťažiach a boli sme aj vo finále, aj v prvej trojici. Takže výsledky boli celkom dobré. Viac sme tancovali v zahraničí, než na Slovensku. Mm-hmm. A vlastne, no áno, pre troma týždňami to je môj taký najväčší úspech, solový. A vyhrala som v 6 kategóriách. Samozrejme, že som neočakávala, že na prvej mojej súťaži získam také víťazstvo, lebo to bola moja prvá skúsenosť so solovým tancom, ale dopadlo to celkom dobre a sama som neočakávala. No, to nám vysvetlíte, to ako počas jednej súťaže, ktorá trvala, ja neviem, týždeň, tak tam ste čo, súťažili v niekoľkých kategóriách naraz? Áno, na rozdiel od parového tanca, tam sa súťaží samostatne v každom jednom, že nie je to súhrn všetkých tancoch, ale každý jeden, takže napríklad samba, majstrovstvá sveta v sambe, majstrovstvá sveta v čača a tak ďalej. Do všetkého ste sa prihlásili? Áno, do všetkého, chcel som všetko vyskúšať, takže... A všetko ste vyhrali, áno? Áno, všetkých 5 tancov a dokonca som chcel vyskúšať aj show program, to znamená, že na konkrétnu hudbu, ktorú si zvolím, musím zatancovať nejaké show. Tak som to chcela tiež vyskúšať a to bola tá 6. kategória, ktorú som vyhrala, ale predtým som to nerobila, takže to bolo poprvýkrát. A všetko, aj tu ste teda aj vyhrali? Tu, áno. Ako, dá sa povedať, nikto lepší na svete v tomto nie je, áno? No. Pre tento rok. Dobre, áno. No tak ako nebuďte skromná, keď teda nie je, hej? No, dobre, možno blbá otázka, ale čo ďalej chcete pokračovať? Už ďalej nemáte čo vlastne získať, už ste majsterka. Už som majsterka sveta, ale stále je kde napredovať a ja si vravím, že môžem byť aj dvojnásobná, aj trojnásobná a tak ďalej, takže tých titulov nikde nie je dosť, ale teraz najbližším cieľom sú majstrovstvá Európy. Uh-huh. Ktoré sa budú konať vo Moskve začiatkom marca. Bude to veľmi pekná súťaž s dobrou organizáciou, veľmi sa na ňu teším a už teraz som začala prípravu na tie majstrovstvá Európy, takže v podstate som nemala žiadnu prestávku, lebo musíme byť vždy vo forme. Uh-huh. A vlastne toto je môj taký najbližší cieľ a samozrejme rok zase majstrovstvá sveta, zase majstrovstvá Európy, aký mi zdravie povolí, tak by som sa chcela tomu venovať. Uh-huh. No, nepovedali sme, možno sme to hneď na začiatku mali povedať. Vás niekto aj vedie, teda ako myslím, máte trénera, alebo ste mali trénera? Kým sme tancovali ako pár s dušom, tak sme mali trénerov veľa a svetových trénerov, takže naozaj sme trénovali so špičkovými trénermi. A potom už som sa začala venovať svojej trénerskej činnosti, že ja už som tréner a teraz je to tak, že sama som si tréner, sama som si choreograf, kondičný tréner a tak ďalej. Takže pripravujem sa úplne sama, ale veľmi mi pomáha moja mamina, ktorá je môj coach, ona je bývalá baletka, takže, takže pred každou súťažou ona áno, všetko skontroluje, či je to dobré. A to je najlepší taký domáci kritik v podstate, pokiaľ je to teda, a ešte keď je to odborne, že teda áno, má, vie, má školu na to, predpokladám, keďže je baletka a tak. Dobre, tak sme sa tak nenápadne dostali už od týchto súťaží a úspechov k vašej činnosti, ktorú teda asi bežne alebo najčastejšie prevádzate a to je práve tá, možno, môžem nazvať, chcel som to teda pedagogická činnosť, teda, že odovzdávate svoje skúsenosti aj iným. Tak a ja zase viem, že to nie je len na nejakom mieste, len jedna nejaká škola alebo niečo podobné, ale chodíte, no nechcem podať po celom Slovensku, ale máte kopec toho, tak skúste vymenovať tie najväčšie štácie a nezabudnite na Žarnovicu. Samozrejme, no v Žarnovici teraz máme viac formou kurzov, takže máme kurzy tanečné pre manželské páry, latino ledies, to sú ženy, čo tancujú solo, to je práve to, to čo, vy, čo robím aj ja, áno. Tam sa môže zúčastniť v podstate každý, kto chce. Teraz máme aj detičky, hej, ale nie je až tak veľa, zatiaľ sa to rozbieha, ale sú šikovní. Okrem toho učím na Brehoch, tam v podstate tiež zatiaľ formou kurzov, mám latino ledies vo Zvolene, v Žiari nad Hronom a spolupracujem s tanečnou školou Faber Dance Team a s pánom Jurajom Faberom a spoločne vychovávame už profesionálne tanečné páry v Banskej Bystrici, vo Zvolene a v Brezne dokonca. No, ale... Takže v 6 mestách. A čo tam teda diváci vidia v tejto chvíli, čo učíte v Žarnovici, toto isté učíte teda aj v iných mestách? Áno, ale nie vo všetkých, hej, takže na Brehoch je presne to isté, v Žiari, ale ostatné sú páry, oni už sú viac profesionálne, takže to nie sú začiatočníci, ale si čo už niečo dosiahli, alebo už sú na... Nie, že na začiatku svojej tanečnej kariéry a ja ich vediem k tým ďalším výsledkom.
podstate sú to páry, ktoré tancujú už dlhšie. Máme aj majstrov Slovenska, aj finalistov majstrovstie Slovenska, aj páry, čo reprezentujú Slovensko na majstrovstve sveta, takže to sú ozaj také páry, čo už majú aj skúsenosti, chodia na súťaže, zúčastňujú sa slovenských pohárov a tak ďalej. Hej? Takže to sú už také páry viac. Áno, a rozprávame sa tu, tam potom o tom klasickom štandardnom tanci, latino a tak ďalej, to učíte, áno? Áno, ale to, ja sa venujem tým latinsko-americkým, štandardným detičky učím, ale latinsko-americké sú mi bližšie. Mm-hmm. Takže dobre, ja a teda nejdeme sa venovať tým profesionálnym a tomu profesionálnemu trenerstvu, ale pozrime sa na tieto detičky a na tieto ženy, ktoré práve teda chodia. Kvôli čomu chodia a zvlášť takto solovo? Je to kvôli tomu, aby sa naučili tanec alebo nejaké choreografie, alebo možno tie ženy, samozrejme deti, nie kvôli línii, alebo kvôli čomu zvyčajne chodia? Tak pre každého je to niečo iné. Väčšinou niekto chodí pre spoločnosť. Niekto chodí, aby schudol. Niekto sa chce naučiť tancovať, alebo niekomu niečo podobné chýba, možno nemal možnosť sa realizovať, keď bol mladší. A mňa to veľmi teší, lebo každá žena sa v tom nájde a vytvára sa celkom dobrý kolektív. A samozrejme učíme sa aj základy, potom vytvárame z toho niektoré, neviem, zostavičky z každého tanca. A oni uvedia takisto, ako čo je samba, čo je čača, čo je rumba a tak ďalej. Takže... Čiže je to šport v prvom rade pravdepodobne pre týchto lajkov, hej, ale zároveň sa tam aj čo to naučia práve z tej možno latiny a nejaké iné tance, choreografie. Ano. Robíte aj niečo moderné? Robím aj moderné tance, dokonca teraz budeme zbierať skupinku v Žarnovici od januára. Budeme mať aj moderné tance pre mládež, takže bude sa robiť nábor aj na to, môžete sa prihlásiť. Tak hneď teda povedzme, teda ja sa spýtam, teda ak by niekto môže, kde a kedy sa môže nahlásiť? Že chce takéto niečo, čo práve vidí na obrazovke? Áno, buď nájde na Facebooku tanečné kurzy Meridance, určite bude bežať aj reklama, alebo na moje číslo 0903 833 118. Takže môžu sa prihlásiť, môžu prísť vyskúšať. Ak sa im to bude páčiť, tak vytvoríme skupinku, ktorá bude do budúcna vystupovať na rôznych mestských podujatiach a tak ďalej. Hej? Takže oni majú určitú motiváciu, maličké deti. Prvý rok je to také zoznamenie sa s tancom a do budúcna samozrejme plánujeme robiť aj také vystúpenie, aby deti mali motiváciu pracovať ďalej. Odprezentovať sa, čo sa naučili a čo vedia po roku, po dvoch, po troch. Tak fajn, tak nech sa vám darí na všetkých poliach, lebo toho máte veľa. Ďakujem. A pre túto chvíľu ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem.